vím, tak široký košikársky cop. Pred chvíľkou som ho dokončila. A ako vidíte, vy, ktorí ešte neviete pliesť, alebo pletiete ešte klasické, také jednoduchšie uzavierky, tak tu si môžete pozrieť, že je dôležité na uzavierke vedieť, že kde ste začínali a kde ste končili, aby to nebolo vidieť, aby sa to nedalo rozoznať, že kde práve sa to začínalo a kde sa tá uzavierka končila. A jak som vás už vyzvala pred chvíľkou, napíšte dole do komentárov, kto chce vedieť pliesť takúto nádhernú uzavierku, široký košikársky cop, napíšte dole do komentárov aj ja. Ahojte, takže košiček dokončený pred chvíľočkou. Ešte mám k nemu takýto príborník bankový, ale ja si v ňom zatiaľ si v ňom odkladám prúty. Pozrite, jak nám tu fúka na červenom kamene. Ale je tu pekne, je tu super. Takže... Harakiri účes mám z toho. Takže košiček otočím. Košiček je hotový.